Keď som ležala v posteli a tvár som mala zmáčanú od slz. Niekoľko dní som ležala a nechcela som sa postaviť. Všetky moje dovtedajšie istoty sa rozpadli ako domček z kariet. Rozvod, zmena kariéry, dieťa so špeciálnymi potrebami a žiadna podpora od štátu. Na niekoľko dní som uviazla v slučke otázok prečo. Prečo sa mi to deje? Čím viac som sa pýtala otázku prečo, tým viac bolesť prestupovala celým mojím telom a zanechávala ma v pocite bezmoci až takého zúfalstva. Ale vtedy, na tomto svojom najhlbšom dne, som urobila rozhodnutie, že táto situácia, že to, čo sa mi stalo, ma nebude definovať. Urobila som rozhodnutie, že ma to nezlomí, že to zvládnem kvôli sebe, svojim deťom, a že sa naozaj postavím čelom tejto situácii. A tak som si poutierala všetky slzy, postavila sa a rozhodla sa zmeniť to, čo mi v mojom živote nevyhovovalo. Začala som pracovať sama na sebe. Začala som pracovať s tou vnútornou bolesťou, ktorú som tak silno cítila vo svojom tele. Začala som pracovať pomocou Psyche, Ecstatic Dance a mnohých ďalších rôznych terapií, kurzov, ktoré som navštívila. To, čo zdieľam so svetom, vychádza z mojej osobnej skúsenosti. Z toho, čím som si ja prešla skrze toto telo, skrze moju osobnú skúsenosť. A zároveň to vychádza z toho, čo sa mi podarilo úspešne integrovať do toho môjho života. Z toho, čo mne začalo fungovať a pomáhať mi v tom, aby som sa vo svojom živote cítila lepšie, aby som dokázala riadiť a tvoriť si ten svoj život a aby som naozaj našla viac radosti, spokojnosti a takej vnútornej celistvosti v sebe. Psyche bola kľúčovým bodom v mojom živote, pretože Psyche vniesla do môjho života nádej a praktický nástroj, ktorý používam každý deň, odkedy som sa ju naučila, na to, aby som ten svoj život zvládala lepšie. Aby som zvládala tie výzvy, ktoré mi prichádzajú. Aby som sa nevzdávala. Aby som naozaj nachádzala a privádzala do svojho života viac radostí a spokojnosti. Pomocou Psyche som začala transformovať svoje limity a zároveň pracovať s klientami. A za tie roky praxe naozaj vidím tú neuveriteľnú moc, ale zároveň aj jednoduchosť, ktorú táto metóda v sebe má. Pre mňa je na jednej strane veľmi láskavá, citlivá, ale na druhej strane naozaj nám pomáha objaviť svoju osobnú vnútornú múdrosť, znovu sa spojiť so svojou intuíciou a naozaj zobrať ten život do svojich rúk. Aj keď nám podvedomá myseľ chce pomáhať a podporovať nás, častokrát v realite nám práve bráni v tom našom dosahovaní toho nášho skutočného potenciálu. A v praxi sa to potom práve prejavuje tým, že sabotujeme samých seba, že sabotujeme svoj život, sabotujeme svoj potenciál. Často u klientov vidím najrôznejšie strachy, ktoré im bránia ísť do akcie. Najväčší strach je často práve v tom, že chce ten klient, aby veci zostali tak, ako sú. Ale to nechce ten klient na tej vedomej úrovni. Ale to jeho podvedomie áno. A kým nezosúladíme vedomie a podvedomie, tak je to vnútorný boj a rozkol, ktorý sa neustále opakuje stále dookola a nič sa v tvojom živote nemôže zmeniť, kým nedosiahneš zosúladenie týchto dvoch aspektov. Tvoja vedomá a podvedomá myseľ musí spolupracovať, inak ideš sám alebo sama proti sebe. Ak chceš a cítiš, že chceš vystúpiť zo svojej komfortnej zóny, napíš do komentára zmena a ja ti pošlem možnosti a spoločne môžeme transformovať tvoje jedinečné limity na ceste k plnému potenciálu.